Ahojte. Ahoj. Som tu správne v krajčírskej dielni. Áno. Ako sa ti páčia? Šehrezada. Nie. Šipková rúženka? Super. Ja som zozbierala staré závesy a záclony a staré posteľné prádlo a tak sme to trošku skombinovali. A vieš, kto bude Lidka? Tram tarada, Elza! Wow. A mami, ja budem čo? Ty? Aj na tebe už pracujem. Liduška išla k Vande na nechty, tak trošku sa ponáhľam, vieš? Červená? Budem Snehulienka? Áno, už som mala len túto látku, takže ty budeš červená čiapočka. Mm-hmm. Mami, ale červená čiapočka nebola princezná. Áno, nebola. Ale ja už nemám inú látku a moja zlatá, ak chceš, tak môžem zobrať staré zelené handry a budeš Fiona. Dievčatá, pozvala som aj Rozu, zastaví sa. No hádam sa tu všetky pomstíme. Babi, ale my nebudeme oslavovať, tu ideme k Jergušovi na chalupu. Na chalupu? Mm. Preboha, veď sa tam ani ja, ani Roza nevydriapeme. Ale vy dve nie ste na zozname. Prosím? Rozlúčka so Slobodou je pre iné ročníky. Babi. Vlastnú babku nepozvete? Mami, pokoj, veď čo by ste tam s Rozou robili, prosím ťa? Aj tak by ste sa iba sťažovali na hlasnú hudbu. Pozri, ja tam pôjdem a všetky klebety ti potom poviem. Mami, ale ani ty nie si na zozname. Aha, a máš to. No dobre, tak aspoň si nemusím šiť princeznovské šaty. Babi, čo povieš? Pekne?